1 minúta v cvale, roky tréningu na zemi. Som Mia a Voltige je môj život. Mám 15 rokov, z ktorých viac ako 10 je najmä o disciplíne, dôvere a posúvaní hraníc. Voltige je gymnastika, tanec, energia a emócie pretavené do príbehu na koni. Od roku 2023 som kontinuálnou držiteľkou zlatých medailových pozícií na zahraničných pretekoch. Som majsterkou Slovenska 2024 v kategórii staršie deti, ženy. Aj ako juniorka sa chcem ďalej rozvíjať a reprezentovať slovenskú Voltige na národných a medzinárodných pretekoch. K tomu potrebujem podporu mojich trénerov, spoľahlivého koníka a najmä finančnú podporu. Tá mi pomôže zaplatiť náklady na trénovanie, cestovanie, súťažné oblečenie a obuv a starostlivosť o koníka. Podporte ma, staňte sa súčasťou môjho tímu. S veľkou vďakou a odhodlaním budem premieňať vašu finančnú podporu na hrdú reprezentáciu tohto športu doma i v zahraničí.